Prišla som ťa pozrieť. Ahoj, babi, ahoj. Priniesla som ti hazrérky. Ďakujem. Čo si taká strapatá? Není som strapatá babka. Však si daj tie jaši do chvostu a jebu do vrkoča a nie ich má také strapaté. Ináč, ty si vejce pekné divča a je ti sa víš tak schovaliť. To čo máš, jaké dokrčenie galuty? Čo si to neožehli? Nemáš žehličku? Babi, ale to je taká látka, to sa nežehlí. Vyzerá, že keby si kravu z líci vynížla. Babi, poď, ja ťa odprevadím domov. Ježiši Maria, svatý Jozef, hádaj sa predtým prezvečeš. Však som oblečená. Ale však máš holú riť. Babi, ale to je mini sukňa a to sa tak nosí. Čo si povedala? Ja ti dám holú riť ukazovať.